Prečo nekupujem Bitcoin podľa ceny? A ani vy by ste nemali. Keď cena klesá, povieme si, počkám ešte, kým klesne viacej. Keď cena stúpa, počkám, kým sa to upokuje. A takto Bitcoin nekúpite ani za rok, 2 alebo 5. A pravidlo hovorí, že Bitcoin mať je vždy lepšie, ako ho nemať. Preto je najlepšie začať hneď teraz, bez ohľadu na cenu. Viem o tom, že nás ovládajú emócie. A proti emóciám je disciplína. Mať disciplínu, nakupovať Bitcoin každý mesiac alebo každé 2 týždne, bez ohľadu na cenu, je to, čo vás urobí bohatším. Aby ste mali disciplínu, to sa volá DCA stratégia, Dollar Cost Averaging, čiže si premerujete nákupnú cenu, a preto som založil komunitu Hodly Podly, aby sme sa takto podporovali. Ja vám raz za mesiac napíšem, že či chcete ten Bitcoin kúpiť a či ste na to nezabudli. A vy mi iba odpíšete áno, vybavené. A takouto formou sa bude budovať disciplína, sa navzájom podporíme a verím tomu, že za 10 rokov to bude stať za to. Prijete sa do komunity Hodly Podly, dole nájdete link. Hodly Podly, Bitcoin